Kendamil Gold versus Beba Supreme. Čo je lepšie pre zdravie vášho dieťaťa? Určite budete prekvapení. Poprvé, imunita čreva. Beba Supreme má 6 prebiotík, tak ako v materskom mlieku a k tomu ešte probiotika. A Kendamil má iba prebiotika GOS a 3GL. Probiotika mu chýbajú. Takže na imunitu a črevnú mikroflóru Beba jednoznačne vedie. Po druhé, alergia a citlivosť. Beba má hydrolyzovanú bielkovinu, takže menej alergénu. Kendamil má A2 bielkovinu z kozieho mlieka. Jemnú, ale stále nie pre alergikov. Takže pri riziku alergie odporúčam Bebu. Po tretie, trávenie a brúško. Kendamil sadne mnohým deťom s citlivým brúškom vďaka A2 bielkovine a plnotučnému mlieku. Beba podporuje čreva pomocou prebiotík a probiotík. Takže obe fungujú, ale iným spôsobom. Takže za mňa, chcete podporiť imunitu, chrániť čreva a znížiť riziko alergií? Tak jednoznačne Beba Supreme. A ak chcete niečo jemné, dobre znášané a dieťa nemá žiadne problémy, tak Kendamil Gold. A vy by ste ktoré dali z týchto dvoch svojmu dieťaťu? Hoďte mi to do komentára a ak chcete porovnať ďalšie značky, tak mi hoďte dve, ktoré by ste chceli medzi sebou. Ďakujem.